v, vo alebo na. V plus mesto v Bratislave, v Košiciach. V plus štát v Nemecku, vo Vatikáne. V plus miestnosť v izbe, v obývačke. Na plus miesto na stole, na gauči. Na plus otvorené miesto na ulici, na námestí. Na plus jedlo na obede, na večeri. Na plus ostrov na Madére. Ale pozor, na Slovensku, na Ukrajine.